Vítam ťa na kurze Symfony Theatre Framework. Moje meno je Miroslav Reiter. Na priebehu dnešného a zajtrajšieho dňa vás spravím borca na Symfony. Teraz si určite povieš, no to určite, zákute to všimu opaku. Na začiatok pár takých technicko-administratívnych vecí, hlavne pre ľudí, ktorí nás boli prvýkrát. Poprosím vás, aby ste si vyplnili prezenčnú listinu. Mali by ste mať otvorenú priamo v prehľadačoch. Po prípade, ak si náhodou niekto omylom zatvoril prehľadač, stačí ho otvoriť. Mať tam preinštalovanú Operu, Chrome, Internet Explorer, domára také satanistické veci. Po prípade je tam rovnako aj Edge. Takže otvorte si internetový prehľadač a automaticky by sa vám mal otvoriť na homepage IT Akadémie Prezencka. Po prípade, kto si to náhodou takisto zavrel a zrušil aj ten homepage, tak dáš www.it-cdmi.sk omítko prezencka, potýkam prezencka, bez diakritiky, tak vyplňte si ju, ak ste tak už náhodou nespravili. Potom heslo nie je slovo a reťazec na tabuli, ale toto po ľavej strane je tabula a na ňu vidíte heslo, takže tento reťazec, ktorý tu máme, treba zadať priamo do tej prezenčnej listiny. Ak sa náhodou niekto pozerá na toto zo zoznamu, tak samozrejme jeho sa to netýka, pretože materiály, možno že aj certifikát mu bol zaslaný. Takže poprosím, aby ste si to vyplnili, podobne ako niektorí z vás na minulých školeniach PHP. Takže vyplňte si to. No, niekedy je otázka, že prečo je tam do pekla dátum a miesto narodenia. O toto školenie je akreditované, certifikované. To znamená, že ad 1 získaš od nás certifikát o absolvovaní, ale máš možnosť získať aj akreditované osvedčenie. Taký drahší papier, vraj to lepšie horí. Podstatné hlavne to, a dávam do pozornosti, kolónku e-mail, alebo teda pole e-mail, ktoré je nepovinné, odporúčam si to vyplniť, pretože na ten e-mail vám potom príde ten certifikát. OK, výborné. Rovnako odporúčam mať na jedno očko otvorené predači Pastebin, môžeme ho používať pri výmene skriptov, samozrejme preferovaný je Git a využívanie GitHubu, ak používate verzovacie nástroje. Kto by mal s tým troška problém, tak na Pastebine si tiež vieme imiť nejaké skriptíky, po prípade príkazy, ktoré budeme zadávať pre samotné Symfony, Composer a tak ďalej. Súčasťou tohto školenia je pomerne veľký počet materiálov, to znamená, v materiáloch máte od nás napríklad rôzne platené knihy a publikácie, ktoré keby ste separátne kupovali, vyšlo by to len to na nejakých $500, som počítal. Sú tam vydavateľstva a publikácie od Pectu, Manningu, O'Reilly a tak ďalej. Je tam samozrejme táto prezentácia, sú tam projekty, sú tam nejaké cheat sheety, to znamená ťaháky, zdrojové kódy, no máte tam toho spustu. Takže poprosím vás, na vašej pracovnej ploche v ľavom hornom rohu máte ikonu tento počítač alebo This PC. Ak si ju otvoríte, tak mali by ste tam vidieť v spodnej časti obrazovky sieťové umiestnenia a v nej výkričník materiály. No a výkričník materiály si nájdeš v Symfony. Opäť, kto sa pozerá zo záznamu, tak vy by ste mali vidieť už zip súbor, ktorý po rozbalení vyzerá približne takto. Prezentácia, zdrojové kódy, zip súborov, samozrejme zdroja knihy, hlavne podotýkam anglické. K tej literatúre sa potom vyjadrím, čo odporúčam si prečítať a samozrejme čo nie. Samozrejme sú tam aj ťaháky, veľmi obľúbená vec, hlavne keď budete pravidelne pracovať s rôznymi časťami ako príkazy. Takže tu celý takýto ťahačik pre Symfony na prácu s konzolou a základnými príkazmi. A podobne, aj keď budeš pracovať s HTTP klientom, ako to celé funguje pri písaní kódu. To je napríklad výkaz pre prácu s metódami a odpovediami. Takže vrátim kód 200, ideálne stránka korektne načítaná. Je tu potom aj cheat sheet pre šablonovací jazyk Twig, takisto kto bude pracovať so šablónami, s templatami. Takže toto dávam do pozornosti, routing, bezpečnosť, služby a samozrejme MVC model. Takže toto je taká super vec. Veľa ľudí si to napríklad vytlačí a vycapí pred seba, po prípade to majú samozrejme poblíž. Takže toto sú materiály. No a my začneme ohľadom toho, že čo nainštalovať, takže sú tam rovnako aj aplikácie, ktoré máme používať. Priamo inštalačka Symfony, Xam, po prípade vám, samotný Git, GitHub Desktop a Composer, okrem iného.
To, čo tu chýba, je inštalačka pre NetBeans. Ja preferujem NetBeans. V prípade to rozbeháme aj pod ekosystémom JetBrains, konkrétne WebStorm, PHP Storm. Dobre. Takže dúfam, že sa vám to podarilo všetkým nájsť, takže tu nájdete materiály, odporúčam si ich stiahnuť, preustrovať, popozerať, tie sú vaše, môžete ich používať. A nepôjdeme non-stop, budú dve krátke prestávky, to znamená, budete mať priestor, že si oddychli, čo sa týka občerstvenia, kedykoľvek v priebehu školenia budete mať na niečo chuť. Tu na poľavej strane máme kaviarničku, takže sa neváhajte občerstviť, takže nič také typu, že nie sme na základnej strednej škole, že môžem ísť prosím na toaletu? Nie, tu po ľavej strane sú toalety, rovnako nečakať, když umera, keď bude prestávka, alebo keď sa nenapíne, tak zomrem, proste staň, daj si na čo máš chuť a zober si veci aj sem, že už to mám pripravené nejaké veci. Dobre, fajn, poprosím, zipnite si tóny na mobilných telefónoch, aby sme sa navzájom nerušili, ak si potrebujete niečo vybaviť, pokojne si to vybavte vedľa, takže skočte von, vyvoľte čo máte a príďte medzi nás naspäť. Ja som sa vám predstavil, no a teraz sa predstavíte mne, postavte sa mi sebe, niektorých vám poznám, ktorí ste boli na školeniach PHP, takže to, čo ma zaujíma, vaše ctené meno, čo aktuálne robíte, alebo aká je vaša pracovná náplň a hlavne skúsenosti IT, v prípade priamo, že keď ste sa hrali so Symfony alebo s nejakým iným PHP frameworkom, tak ma to určite zaujíma. Začneme dneska od konca, nech sa páči. No výborné, všetci sa už poznáme, to znamená cez prestávku, keď ľudí nebude trápne ticho, predstavím sa ešte aj raz. A moje meno je Miroslav Reiter, som programátorom, oficiálny certifikovaný trenér Microsoftu, Google, Axelosu a ešte aj GSQB, ktorá rieši v podstate testovanie softvéru. Mám 5 škôl, taký troška workaholic schizofrenik, 49 projektov, či už lokálne na Slovensku, medzinárodných. Tých certifikácií už je momentálne 102, takže som nestihol aktualizovať počet. Všetky možné od frameworkov, PHP, JavaScript, HTML, CSS a tak ďalej, takže všetky možné webové typy a programovacie jazyky, certifikácie. Takže doslova taký workaholic schizofrenik. No a ja vždycky preferujem školenia metodou learning by doing, to znamená učíme sa na príkladoch, že spolu niečo robíme. V podstate prešiel som asi každú banku, každú poisťovnú, každé ministerstvo, firmičky ako ESET, SAIGIC, Orange, takže mám to na rováši celkom dosť a za posledné 3 mesiace Volkswagen, Slovnaft, NASES, to znamená Národná agentúra pre sieťový rozvoj, takže mám to fakt, jak sa hovorí, vyššie hlavy. No a aby školenie bolo pre vás čo najviac zaujímavé, tak ma zaujíma, že sa chcete naučiť. Takže ja som tu vypichol také body, že kvôli ktorým ľudia chodia najčastejšie na školenie. Dokonca je možné získať, alebo teda existuje aj tzv. Oficiálna certifikácia na Symfony. Môžeme si potom ukázať, kde ju nájdete na webe. Možno niekto príde s tým, že nevie zo Symfony momentálne absolútne nič, čo to býva ten predpoklad, chce sa ho naučiť používať a rozbehať. Niekto možno používa už nejaký iný framework. Tu na kolega spomínal, že používa Nete a chce vyskúšať niečo iné. Takže chcete, ak sa hovorí, porovnať si to s nejakými inými frameworkami. Niekto sa príde naučiť niečo konkrétne, lebo napríklad ho zaujíma sa Symfony, šablóny, bezpečnosť, SOA, proste čokoľvek. Niekto sa príde uviac z práce, niekto chce zabaviť, niekto chce všetko. Takže dáme si ešte jedno kolečko a jednoduchá otázka, že čo sa chcete naučiť. Začneme teraz spredu tu na kolegom. No výborné, je to pomerne zaujímavé. Takže máme tu ľudí, ktorí samozrejme boli na prezi školeniach PHP a toto bude ich prvý framework. No a rovnako tu máme ľudí, ktorí už majú skúsenosti s inými frameworkami. Po prípade tu máme dokonca analytikov, ktorí pracujú hodne s MySQL a Postgre a chcú si ošahať nejaký ten framework, aby to vedeli z inej perspektívy. Dobre, tak. Čo nás čaká a čo nás neminie, o čom sa budeme spolu rozprávať. A čo je Symfony, ako si mám nainštalovať, čo potrebujem pre rozbeh, ako sa v ňom zorientovať, ako vyzerá rozhranie samotného Symfony. Ja vždy preferujem, okrem toho, že budeme riešiť školenia metodu Learning by Doing, to znamená učíme sa na príkladoch,
Takže nechcem tu vám púšťať nejakú 300 slajdovú prezentáciu plnú textov a odrážok. Aj keď prezentáciu máte samozrejme k dispozícii, tak budeme sa práve baviť o tom, že ako si to mám nakonfigurovať, čo si mám nainštalovať, ako to celé rozbehnúť. Čo sa týka nástrojov ako takých, tak ja preferujem NetBeans. Momentálne dokonca spadá pod Apache Foundation, kedysi pod Oracleom. Výborné IDčko, integrovaný vývojové prostredie, v ktorom môžete vyvíjať akúkoľvek aplikáciu, či už pre Java, Swingy, Ruby, Python a samozrejme PHP, JavaScript a tak ďalej. No a dokonca do NetBeansu existuje aj priamo integrácia na Symfony, čo integruje sa pomerne jednoducho. Obdobne a WebStorm, PHP Storm, JetBrains, ten je samozrejme pozor platený, subjektívne asi jedno z najlepších dečiek na svete. No a potom moje skúsenosti rovnako používam na projektoch, ale skôr Microsoft orientované firmy Visual Studio. Čiže ak by som mohol odporučiť, tak ak si vyberiete jedno z týchto tých IDčiek, je to fajn. Dá sa používať samozrejme Eclipse, aj ten má plugin pre webové aplikácie, PHPčko samotné, ale teda moc neobľúbujem Eclipse, ale kto chce používať Eclipse, nie je problém, aby tam byť nainštalovaný, čiže my si to rozbeháme pod NetBeansom a takisto ekosystémom JetBrains, to znamená WebStorm, PHP Storm. Čo budem ukazovať sú best practices, to znamená nejaké najlepšie postupy, ktoré môžete zvoliť pri práci so Symfony a nejaké triky z PHPčka, ale rovnako budem ukazovať a hovoriť o fail a fuck-upoch, to znamená, že čo ideálne nerobiť a čomu sa vyhnúť. Čo sa týka editorov, ja budem hlavne používať Notepad++, a možno sem tam niekedy otvorím Visual a Studio Code, ale teda, kto používa doma alebo v podstate v práci Sublime, Atom, Vim, Brackets, Emacs alebo Nano, je mi to v podstate jedno, aj keby ste použili čisté výčko, že ste satanisti, tak sa hovorí proti gustu žiadny výškutá, takže môžete používať čo chcete. Ja preferujem Notepad++, opäť zadarmo, jednoduchý na používanie, takže je to celkom fajn. Dá sa použiť webové služby, ale webová služba je taká akože divná. Dokonca Symfony má aj cloudové služby, môžeme sa o nich pobaviť, ale teda budeme používať prioritne tieto veci. Fajn. Tak, samozrejme Zaku, okrem toho, že si rozbeháme webový server, tak patrilo by sa, že čo sa to vôbec ideme učiť. No, spomenul som niekoľkokrát, že sa ideme rozprávať o PHP frameworku. To je to, čo je dôležité, alebo to, čo by ste mali minimálne vedieť. Takže framework by sa doslova preložilo ako rámec v jazyku PHP. Čiže na to, aby si zvládol toto školenie, by bolo dobré, aby si mal, nazvime to, mierne pokročilú znalosť jazyka PHP. Ideálne, ak máš šajnu, čo je MVC, Model View Controller, ideálne, ak máš troška šajnu ohľadom ORM. No a samozrejme, znalosť veci typu objektov-orientované programovanie a webové ďalšie technológie ako HTML, CSS, JavaScript sú určite vítané, bez niektorých sa asi troška nepohneme. Každopádne, vôbec vo všeobecnosti frameworky, alebo framework ako taký, najčastejšie pozostáva z dvoch dôležitých vecí. Pri Symfony je to súbor nástrojov, čiže máš nejaké predpripravené, nadá sa tomu aj prefabrikované a hlavne rýchlo integrovateľné software komponenty. Dôvod, prečo to tak je, že všetko predpripravené je, chceme menej písať, menšie riziko chyby, no a hlavne väčšinou to pre teba znamená nejakú vyššiu produktivitu a schopnosť vykonávať samozrejme a viac času venovať tomu, čo potrebuješ, lebo prináša pre teba, pre toho zákazníka nejakú pridanú hodnotu. Nie, že no tak teraz som riešil 3 dní security, a ten faktoračný systém už produkuje, export tej faktory nie, ale máme vyriešenú performance a máme vyriešený security. Tak to je super. A kedy to už bude robiť faktúry? Ne, neviem, za 2 mesiace. Takže super na tom je, že potom väčšiu časť času alebo svoje energie môžete venovať tomu podstatnému pre zákazníka. Ďalšia vec je samotná metodika, ktorú prináša Symfony. A predstav si to ako nejaký diagram, podľa ktorého zostavuješ svoju aplikáciu, čiže nejaký štrukturovaný prístup. Pre veľa ľudí sa môže zdať, že to je obmedzujúce, ale realita je taká, že takýto prístup ti umožňuje efektívnejšie pracovať pri rôznych typoch úloh, keď používaš tie best practices, to znamená osvedčené postupy.
pretože je to stabilnejšie, ľahšie to udržuje, ľahšie potom aktualizuje aplikácie. Takže to, čo v skratke treba vedieť, je, že Symfony je PHP framework, čiže rámec, súbor nástrojov a metodika vývoja. Určite odporúčam si rovno otvoriť stránku Symfony. Takže napíš Symfony, popri dokumente, že tam máš za chvíľočku. Takže otvor Symfony alebo dáš Google alebo Symfony.com a takto vyzerá oficiálna stránka Symfony. Čiže hneď na úvodnej stránke sa dozrie, že áno, Symfony je množina znovu použiteľných PHP komponentov a že to je PHP framework pre webové projekty, to som teraz hovoril. A tu na mimochodom vidíš, že je ich službu cloud, lebo to bude taká otázka, je to zadarmo? Áno je, a na čo teda zarábajú? No okrem toho, že sú šťastní, že použiť framework, tak jedna zo služieb je Symfony Cloud. Keď tu bola mimochodom otázka, znamená to kolečko ohľadom tých kníh a certifikácií, tak tu je tá položka na certification, takže či už 5, 4, 3. A my budeme používať verziu 4, verziu 5, takže tie najnovšie verzie, s ktorými sa môžete stretnúť, takže toto sú oblasti, ktoré sa riešia pri certifikácii, čiže vidíš PHP a webová bezpečnosť, HTTP, formuláre, validácia dát, samotná architektúra, dependency injections, zase bezpečnosť, štandardizácia, ovládače, kešovanie, konzola, rootovanie, automatizované testy, templatey alebo šablóny a rôzne iné veci, ktoré sa týkajú Symfony. Zmiešané vidíš 75 otázok, 15 oblastí, 90 minút, aj to samozrejme v anglickom jazyku. No, dobre. Takže, ďalšia vec, keď si na stránke Symfony, tak jedna z dneska z prvých domácich úloh, odporúčam sa registrovať. Prečo? Lebo je tu komunita, je tu blog, môžeš sa pýtať, takže rovno odporúčam prvá domáca úloha urobiť si registráciu. Registrácia je veľmi jednoduchá. Takže môžeš tam dať aj fotku, môžeš tam zbierať badge, to znamená odznaky. Takže jedna z prvých dneska domácich úloh drobných je určite si urobiť registráciu. Rovnako si prosím ťa hneď teraz sprav záložku na dokumentáciu. Tak, pretože toto bude tvoj najlepší kamarát na svete. On asi posledných 10 rokov sa v svete IT sklonie taký akorným, že RTFM, čo znamená Read the fucking menu, alebo čítaj tú škaredú dokumentáciu, tu je dokumentácia. Začíname komponenty, balíčky, referencie, po prípade tu cez takýto keyword. To kľúčové slova. Takže toto je ono. No, a tu na spodku, že Getting Started with Symfony 4, tuto sa dajú kúpiť oficiálne kurzy na Symfony vrátane certifikácie. Áno, stojí 1190. Takže nech sa páči. Takže a keď mi niekto vždy u nás povie, že máte drahý kurz alebo máte drahý online kurz, ja vám pozriem, že tak treba ísť asi do Veľkej Británie alebo skočiť si do Nemecka na výlet a zaplatiť 1300 eur za kurz. A mimochodom je jedno, či je to online alebo či je to prezenčný, dvojdňový samozrejme podobne ako tu. Takže áno, 1000, skoro 300. Dobre. Takže kto by chcel oficiálny kurz a poď naspäť na hlavnú stránku, tu máš About alebo O Symfony. To dávam do pozornosti, lebo keď tu bola otázka, že no, že prečo by som mal použiť Symfony? Lebo niekto z vás môže byť predsa developer, administrátor, webový správca, DevOps, webmaster, no proste milión rôznych vecí. No, a teraz, čo je dôležité? Toto About alebo O Symfony obsahuje takúto krásnu vec, že elevator pitches. Hej, to myslím vulgarizmus, ale predstav si, že máš svojmu šéfovi behom 5 minút vysvetliť, že počuj, tu som bol na školení, alebo teda vyskúšal som si Symfony, je to super, lebo 3 bodky, to budeme za chvíľočku riešiť na časti, že why should I use framework? A 6 dobrých dôvodov, prečo používať Symfony. A teraz máš tu vysvetliť posovi, programátori, teda developerovi, systém adminovi, projekt manageru alebo vlastníkovi toho projektu na project owner. Takže toto môžeš normálne šéfovi poslať, že kúkni si to, bude ti to trvať 5 minút, ale to fakt 5 minút, keby si bol, ja neviem, že idem sa ešte osprchovať a
som nadrhovaný, takže to bude trvať, že minútu, kým si to prečíta. Takže keď sa niekto bude pýtať, že mám to prezentovať, tak tuto od ťa to vyberieš. A teraz, že prečo máš používať framework? No, nemusíš používať framework v princípe, ale je to veľmi užitočné, pretože potrebuješ často používať podobné komponenty v podobe modulov, či vidíš znovu použiteľnosť všeobecných modulov, chceš sa koncentrovať na nejaké svoje oblasti, ktoré riešiš. Čiže v skratke taká vec hlavná vo vývoji je znovu nevymýšľať koleso. Takže ty by si mal investovať svoj čas do tej úlohy, nie do tej technológie, aké to na začiatku teraz môže vyzerať naopak. No a predstav si, že udržuje aplikáciu, ktorá má vydržať aj 5 rokov, 10. Tak keď to bude napísané, ak sa hovorí v pure PHP, tak to nemusí byť úplne najrozumnejšie. A tu je vždy na konci, čo mi páči pri článku, že sumarizácia toho podstatného. Takže framework nie je absolútne nevyhnutný, ale je určite lepší ako nič a je to veľmi použiteľné. A obsahuje zase, ty možno si myslíš, že si dobrý PHP developer a máš tam kopec bezpečnostných chyb, kopec SQL injection, ktoré ani nevie, že sú tam. A zase to je o inom školení, poďme si nejaký test spraviť potom. Takže určite moja rada je vhodnejšie použiť nejaký framework ako zase žiadny. A tu sú aj nejaké kritéria, na základe ktorých máš vyberať. A toto najčastejšie láka jeden voči druhému. Že si už videl milión porovnaní, že Symfony voči Laravel, CodeIgniter. Môj prvý PHP framework, ktorý som začal, kedy som bol PHP Cake. Takže ale veľa ľudí rieši filozofiu, popularitu, dostupnosť, podporu, techniky, bezpečnosť, dokumentácie. Toto neskôr má skoro každý poriešené. Ak mám byť úprimný a trošička prihať polievčičku, z hľadiska veľkosti, rýchlosti, dostupnosti má Symfony asi by som povedal najlepší pomer. Takže tu sú aj tie dôvody. Reputácia, odkazy, inovácia, zdroje, interoperabilita. Takže toto sú nejaké dôvody, že prečo. Dobre, takže poďme, jak sa hovorí, go to business. Klikni rovno na položku download. Super je. Bolo tu slovo interoperabilita, no jasné, keďže to je postavené na PHPčku, tak samozrejme, či už to bude Linux a máš doma Ubuntu, Fedoru, alebo ja neviem, Arch Linux a napíšeš Wget, tak si ho môžeš stiahnuť v rámci Bashu. Ak máš Mac, Curl, alebo normálne Windows je tu inštalačka. Keďže tu všade máme Windowsy a všetky sú 64-bitové, klikneš na 64-bit a spustí sa sťahovanie. Sťahuj. Tak. Fajn. Všimni si, čo obsahuje tá binárka. Najlepší spôsob, ako vytvoriť Symfony aplikácie, lokálny webový server, počuť dobre, lokálny webový server a kontrola samozrejme bezpečnostných zraniteľností. A tu už máš jednoduchý príkaz, vďaka ktorému vytvoríš svoj prvý projekt. Takže stiahol som teraz Symfony. Fajn. Inštalácia typu next, áno, Windows nám môže niekedy dávať, tak sa hovorí, polená pod nohy, klikneš na ďalšie informácie, dáš skúte v tomto prípade. Takže, treba si to nainštalovať. Fajn. A medzičasom, samozrejme, okrem iného, chceme rozbehať aj webový server. Takže, otváram stránku XAMPPu. Samé skratka Apache MariaDB PHP Perl. Okrem toho, že tam je samozrejme aj podpora MySQL. Dobre, takže tu na verzia pre Windows. Keď doma funguješ na Linuxoch, na Macoch, whatever, stiahneš si svoju verziu. Podpora od PHP 7.6.7, 7.1.7.2, 7.7.4. Takže stiahneš, púšťam inštaláciu k XAMPPu. Tá inštalácia je podobná typu next. Fajn. Dôležité, pretože blablabla, UAC, User Access Control, to je tá otravná Windowsácka kontrola, ktorú si vieš kedykoľvek vypnúť, ak dáš ponku Start a dáš ovládací panel. Ja mám troška upravený
upravenú tú štvrt ponuku, ale keď napíšeš slovo control, control exe alebo ovládací panel, to je už relatívne rýchlo nájsť. Dobre, fajn. Takže to je o tom, že keď máš používateľské kontá, tak tu nám máš možnosť ich samozrejme spravovať a samozrejme môžeš zmeniť nastavenie kontroly používateľských kont, to je to UACčko. A ja teda žúpne dole, tak to znamená, že ťa to nebude nikdy otravovať, nikdy upozorňovať. Treba to potom ideálne reštartnúť. Keď to bolo úplne hore, tak ťa to pri každom prde a pri každej zmene samozrejme bude otravovať. A štandardne to vyzerá v tejto polohe. Čiže upozorniť ma, len ak sa aplikácie pokúsa vykonať zmeny v počítači. Dobre, ja mám vypnutú, dám OK. Takže next. Tak, čo chceme inštalovať? No, môžeš úplne všetko. Vidíš, že už nejaké PHPčko má inštalované. A ja pač, takže v pohode. Úplne všetko. Samozrejme, kto by nechcel tento mail server a Tomke, tak si môžeš dať preč, alebo FileZilla na FTPčko. Ale teda, inštalujem to všetko na Cčko. No a, že chceme vedieť viac, nechceme vedieť viac. Dám Next. No a už to jede, ak sa hovorí. Takže vidíš, že ten webový server sme si nainštalovali, však už sme robili niečo podobné na školňach PHP, akurát tam sme rozbehávali VAMP. Trošku nepoužili VAMP. A s tým žiadny problém. No a ešte budeme potrebovať, alebo teda niektorí z vás už poznajú tzv. Composer. Composer. Takže, aby to nebolo o tom, že teraz sa budem na to pozerať a nebudem nič robiť, tak dajme si, že get composer.org. Toto je Composer, alebo tzv. Manažer závislosti pre PHP, Dependency Manager, takže podobne v tých inštalátorov odo mňa, takže keď dáš download, tak takisto existuje tu na binárka. Čiže môžeš si ho stiahnuť samozrejme cez command line, aj keď nebudeme pracovať, ale môžeš si ho samozrejme stiahnuť tu na priamo. OK? Dobre. Takže. Opäť. Composer sa inštaluje veľmi jednoducho, ideálne pre všetkých používateľov. Ja mal by si síce nejako mixovať tie inštalátory, ale čo už. Všimni si, je tu tzv. Developer, vidíš, keď ho zaškrtnem, Composer is already install. A on ti hovorí, že ho môže odinštalovať. Dám na C-čko, vidíš to, choose PHP, command line. Preto som to aj hovoril, že netreba to inštalovať úplne, lebo to PHPčko, keď nainštaluješ v rámci webového servera, čo sám vám, tak aby ono stihol, aby už bolo rozbalené, aby bolo k dispozícii, myslím z toho to, že ono nemohol nájsť, alebo vybral nejakú nesprávnu verziu PHP. Hej. Na to, aby ti fungovalo Symfony, konkrétne budem povedať Symfony 4 a 5, tak potrebuješ aspoň 7.1, 7.2. Takže, neže tam budeme PHP 5, 4, 5, 3, pane Bože. Dobre. Ešte proxy, ale to neriešime. Install. Mám teóriu, že mal by si reštartnúť počítač. Ako inak. A môžeš si podať dokumentáciu, to nás nezaujíma. Ja ten počítač ako reštartnem. Každopádne otvor si command line, napísal som cmd. Skúšam ho teda ako správca. By som napísal composer. A dám enter. Ak uvidíš niečo podobné, tak je dobré. Keby si videl, že, že nenašlo nad such file alebo directory, tak je zlé. Takže nainštaloval som Composer. Ak dám veľké V alebo dve pomočky, dve minuska version, tak vidíš verziu 1.9.1 z roku 2019. Takže this is it. A to sú všetky parametre, ktoré to má. Composer help, to mi to nezobrazilo správy, verzia, ANSI, bez ANSI, profil, kešovanie a dostupné príkazy samotného Composeru, ktorý budem používať. OK, a ak by si napísal Symfony,
Ale Venter, opäť, ak napíšeš len symfony, vidíš, že zase si dostal pomerne veľký počet rôznych príkazov. Vidíš, že Symphonically version 4.11.3 je to v poriadku a tu už vidíš príkazy ako vytvorenie nového projektu, spustenie lokálneho webového servera, zastavenie, server stop, spustenie kompozera bez pamäťového limitu konzola a potom binárky. Takže, alebo teda podpora priamo pre manažovanie projektu na cloude. Takže vidíš, že sa s tým pracuje pomerne jednoducho. Takže toto uvidíš, keď to zaku bude úspešne nainštalované. No, mimochodom, tie príkazy sa tu dajú samozrejme kopírovať aj priamo zo stránky Symfony. Takže nemusíš to takto celé obšahávať, ale to je priamo že copy. Kto už by bol nedočkavý a chce si vytvoriť svoju prvú tradičnú webovú aplikáciu, je tradičná rodina, je tradičná webová aplikácia, pod tým je pozor mikroslužba alebo konzola aplikácia, až copy. A keď si priamo vo Windowsackom samozrejme v Windowskej konzole až pravé tlačidlo myši, budeš priamo vložiť tento celý príkaz. Pozor, kde sa nachádzaš, tam sa rovno nie do System 32, ale na CD, dve bodky. Čiže myslím, CD dve bodky vždy znamená, že choď o úroveň nižšie. Keby som urobil niečo takéto, tak sa dostanem úplne na najvyššiu úroveň, alebo teda o dve úrovne, či som na C-čku. Čiže treba trošička ovládať ten Windowsácky shell, alebo kto samozrejme používa Linuxácky, alebo používa nejaký Cygwin, alebo whatever, nejakú konzolu, treba sa v ňom trošička orientovať. A dám dir, vidíš tu všetky direktory, ktoré tu máme. Po prípade, keby si napevno otvoril napríklad folder ako dokumenty, kde mimochodom budeme mať tie naše projekty NetBeans Projects, tak keby si chcel, tak dá sa tá cesta aj takto skopírovať, až kopírovať adresu ako text. Čiže keď napíšem CD, Change Directory a dám práve tlačidlo myši, tak všimni si, už som v tom folderi. Takže môžete samozrejme fungovať v takom hybridnom režime, že aj konzola, aj klikačky, takže keby som chcel teraz vytvoriť Mac Directory alebo mkdir príkaz pre vytvorenie nového foldera, tam môžem napísať mkdir alebo len md a dám, že nový. Alebo dám, že... Super. Ak dám teraz dir, všimni si, že mám tu projekty. Mám CD, projekty a som v ňom. Takže, som vnútri. Ak ťa potom bude srať, že hore vidíš strašne veľa vecí, tak keď napíšeš CLS, klikneš, tak premažeš, čo je na obrazovke. Tak keďže keď napíšeš Symfony New, Full My Project, tak toto je príkaz pre vytvorenie prvej mojej hapky, ktorá bude používať samozrejme Symfony. Je to znovu, že teraz skončíme s chybou, pretože to máme reštartnuté a dokonfigurované, ale aby si predstavil, že ako to bude vyzerať, všimni si, z C Composer sa používa tento dávkový súbor a využíva teda základný skeleton alebo štruktúru webovej stránky Symfony. Takže takto ako budeme vytvárať svoje projekty, okrem toho, že to budeš môcť robiť automaticky priamo prostredníctvom nejakého idečka ako NetBeans alebo AppStorm, AppStorm. Dobre. Čiže pozrieme sa, že ak to tu dokončilo, dobre. Do you want start control panel now? No jasné, že chceme spustiť. Dáme si samozrejme language, americkú angličtinu. A tým pádom vidíš control panel. Výborné. Takže takto vyzerá hľadací panel. A bolo by dobre si naštartovať samozrejme webový server a všetky služby tým súvisiace. A úprimne, ten Tomcat ani tam byť nemusí. Apache, MySQL, FileZilla, Mercury povedzme. Tu už vidíš, že ktoré porty to používa, čiže 80 je voľná, chvala pánu Bohu a port 443. Takže mohol som pekne využiť ten Apache, pozor na porty. Áno, lebo keď nemáš porty, tak bude treba ich samozrejme uvoľniť. Dobre. Takže dúfam, že sa vám to podarilo. To znamená, že tu vám to pekne svieti, samozrejme pekne na zeleno. Takže keby som teraz klikol tu na položku admin, tak pokiaľ vidíš túto vodnú obrazovku, local, dashboard, tak je dobré.
Jo, to jo. Presne tak. Fajne. Takže to by sme mali. No. Takže dúfam, že sa vám to úspešne podarilo. Skontrolujte si prosím vás verziu toho nášho kompozera. A mimochodom, vy môžete mať samozrejme tých príkazových riadkov pootváraných kľudne viacero. Dokonca treba si dávať pozor, či to otvára ako príkazový riadok. Ak vidíš toto, že OK, project is now ready, tu budem, vyrobil si prvý svoj projekt. A akože prac sme urobili, ale teda urobil si, hej. Takže teraz, keď otvorím tu naše projekty, a otvoríš my project, tak gratulujem. To je ono. Jo. To sú binárky, zakúpe jeden tú adresárov štruktúru, zdrojové kódy, vidíš, controller, entity, migrácie, testy, šablóny, preklady, variables, logy, cache-ka, premenné gity, composer. Takže tieto súbory a celú adresárov štruktúru si čoskoro prejdeme. Kto vidí zelené, tak je dobré, kto vidí červené, tak červená je farba chýb krvia komunizmu. Takže ešte raz, poprosím ťa, daj si kompozer a daj si buď veľké Včko, alebo si napíšeš version. Proste ten kompozer tam prosím vás musí byť. Áno. Rovnako, keď napíšeš symfony, tak chceme vidieť. No, vidíš, použili sme príkaz new. Dobre. Ono. A fajn. Takže toto je ono. Týmto sa budeme dneska zapodievať. Každopádne, okrem toho ňu si všimni, že tam také, že serve. Ano. Všimni si, dostal si prvý warning, upozornenie, s ktorým budem pracovať. A všimni si, že keď som napísal ešte raz Symfony Serve, aby som spustil lokálny webový server, to znamená, okrem toho, že tu mám XAMPP, ja by som nechcel používať nejakú ľudu XAMPP, ale chcel by som použiť ich zabudovaný webový server. Ty nemáš akože povinnosť použiť XAMPP, VAMP, Vertigo, LAMP, alebo hociaká, alebo EasyPHP, alebo nejaká iná hnusoba webová v podobe servera, ale môžeš používať jej zabudovaný server. A teda dneska skoro väčšina PHP developerov skutočne používa či už ten VAMP, XAMPP, LAMP, lebo teda odvolený webový server. Čo je veľmi dôležité, tak on ti povie, že počuj, tu na pekne na lokáloste, to znamená 127.0.0.1, ale pozor, nie 80 port, ale 8000, tak tu na to máš. Skopieš URL, áno, som na momentálne lokálnom serveri, áno, zatiaľ tam nemáme žiadnu proste žiadny projekt, žiadnu stránku, ale toto už je rozbehnutý lokálny webový server. Pozor, toto je ten XAMPPovský a toto je práve ten lokálny Symfony server. Pozor, keby si napísal 127.0.0.1 a dáš Enter, všimni si, otvorí sa ten XAMPPový. Prečo? Lebo tam je ten port 80, tu je port 8000. Na to obrovský pozor. V prípade niekto mi sem napíše len takto, že localhost, lebo tam je nejaká história, dá Enter, že stále sa mi otvára ten XAMPP, no áno, lebo tam je 80. Čiže keby si napísal localhost a napíšeš 8000 a dáš Enter, tak sa otvorí ten Symfony. Pozor na históriu, keďže sú tu rôzne školenia rôznych technológií, možno je tam 8080. 8080 je úplne, ale úplne niečo iné, po prípade 5432. Takže pozor, nechceme nejaký javovský webový server, alebo nejaké, ja viem, Tomcatty, Jetty, JBoss, proste nič, takúto hnusobu tu neriešime javu. Takže dneska PHPčko, XAMPP a webový server Symfony. Fajn. Tak. Super, super. Všimni si, tu už vidíš, že načítaný favicon alebo favorite icon. No a keby si ho chcel zastaviť, tak už tu vidíš, že server, stop. Takže, mimochodom, a ďalšia taká dôležitá vec, že všimni si samozrejme, jak ti to tu beží, čokoľvek chceš samozrejme kedykoľvek ukončiť, dáš CTRL-C, vidíš, čo sa stane, keď dáš CTRL-C, tak si prerušil práve prebiehajúcu aktivitu v tej command line, práve prebiehajúce príkazy a máš tam, že server shutting down, shutdown by,
Ďakujem. Okrem warningu mi to ukázalo to info týchto logo. A keď sa pozrieš naspäť a dám refresh, tak sa stane čo? Už tu bude dostupný, pretože som si ten server samozrejme vypol. Výborne. Takže dúfam, že sa vám to všetkým úspešne podarilo. Takže rekapitulácia. Začali a rozbehali sme si Composer, čo je teda aplikácia, ktorá mi inštaluje všetky potrebné balíčky, PHP a rôzne knižnice a cez ňu môžeme predávať, teda pridávať rôzne ďalšie knižnice, keďže budeme pracovať v projektoch s podobnými modulmi, knižnicami, takže nebude nám stačiť len samotné symfóny. Rozbehali sme si teda samotný Composer, v prípade, keď napíšeš Composer install, takisto to vieš urobiť. Predtým, než budem chodiť k vám a budem kontrolovať a dávam vám nejaké úlohy, tak ešte odporúčam rozbehať si Git. Takže opäť, čo chcem od teba, kde by si to hľadal a píšeš ne GitHub, ale dáš download Git. Tak. Burné, opäť vidíš, multiplatformové. Sme na, tu na Windowsoch, takže tu na rovno Windows 64 bit. Jo. Takže odtiaľ to mám samozrejme Git. Takže GNU, čo znamená General Public License, licencia voľne širiteľná. Chceš ikonku na pracovnej ploche, ak chceš, zaškrtneš. Chceš mať integráciu Git, Git Bash a Git Guide, to je to, že keď až pravé tlačidlo myši, tu to budú integrované. Tieto dve položky odporúčam. Chceš používať TrueType font v všetkých konzolích, Windows, a môžeš, keď sa mi to celkom aj vyhovuje. A chceš kontrolovať updaty, väčšinou nechceš. Chceš mať podporu pre veľké súbory, ideálne chceš. A chceš, aby ako náhle niečo pripomnú .git.sh, aby to bolo naviazané na Git, v prípade na Bash, ideálne áno. Je to vec preferencií, ja takto väčšinou mám konfigy, takže keď dám Next, pozor, tu na veľmi často býva predefinovaný Vim, ten satanistický program, ja si tam dám Notepad, ale kto mu vyhovuje Atom, Sublime alebo spomínaný Visual Studio, vyber si taký editor, ktorý tebe vyhovuje, alebo tu na si môžeš vybrať úplne iný, že dáš si cestu k nemu. Ja som povedal, že pre začiatočníkov, bo ľuďom, čo ešte nemajú veľké skúsenosti, alebo proste nemajú nejaký vyhradený, nejaký obľúbený editor, odporúčam Notepad++, asi jeden z najpoužívanejších editorov na svete. Takže, ďalšia vec, chceš použiť Git z GitBashu, vidíš odporúčané používať to z command line, ale aj na stroj tretich strán, alebo Unix tool, prostrednú voľbu, ktorá je odporúčaná. Dáš Next. Či chceš používať OpenSSL knižnicu, áno, kvôli bezpečnosti s certifikátikom, certifile. Akým spôsobom chceš riešiť ukončenie súborov? Čo to je, kto to vidí prvýkrát, ale tak snad nie. Keď píšeš nejaké skriptíky, a napísal by som aj príkaz, že Symfony New a tak ďalej, ty máš možnosť kedykoľvek si zobraziť neviditeľné symboly. Všimni si, keď dám Enter, je tu, že CRLF. Takže, všimni si, Git will convert LF to CRLF. Windows štandardne používa hlavne CRLF, čo znamená Carriage Return Line Feed. Line Feed je o tom, že keď dám Enter, tak ja sa v podstate dostanem na nový riadok. To znamená, Line Feed je o tom, že dostaneš sa dole. Áno, ale Carriage Return, návrat vozíka, je o tom, že dostaneš na začiatok. Čiže ty, keď stlačíš Enter, či už v nejakom editore, idečku, chudár zvo Worde, tak sa stane to, že dostaneš sa na nový riadok a na jeho začiatok, preto CRLF. Ale niektoré Linux, Unix nástroje používajú či už čisto CRL alebo aký line feed. Takže ja budem používať Windows style, commit Unix style a line endings, ale ty by si si mohol vybrať, čo je komu vhodné. Nechám default terminál na mini TTI, ale môžeš použiť iba aj klasické defaultné Windows konzolové okná, kde toto vyhovuje.
Chcem kešovanie file systému, chcem manažera a symbolické odkazy môžeš, nemusíš, je to na tebe, v krátke, keby si už ani neriešil. Sú tam ešte experimentálne prepínače, to nechám jak je. A za Q máš nainštalovaný Git. Ukazujem to hlavne preto, že ja ho síce nainštalovaný mám, ale mne sa zdá, že na niektorých vašich počítačoch tam nemusí byť nainštalovaný. Preto je veľmi vhodné, aby ste ho mali k dispozícii. No. Takže zákon je nainštalované a pre nás to znamená, že keď budeš napríklad vo foldri admins project, to znamená všetky programy, ktoré, alebo teda aplikácie, ktoré webové, ktoré vyvinieme, tak nájdeš v tento počítač dokumenty a admins project, tam budeme riešiť adminsovské projekty. Dobre. Tento počítač dokumenty, tu nám máš netký spočko. Ukazujem to hlavne preto, že niektorí ľudia dávajú, že C-čko, tu nadávajú, že user, alebo používateľia, hľadajú svojho usera, ja som administrátor, vy ste IT Academy student. No a tu nám máte napríklad klasické súbory, napríklad od Eclipse, alebo napríklad tu môžete nájsť konfiguračné súbory niektorých aplikácií. A niekto tu má takisto, že dokumenty a tu máme zase admins project, ale vydržneš komplikovanie. Dobre. Keby si chcel, tak môžeš rovno spustiť ten bash, čo je v podstate takáto krásna konzolka, v ktorej tiež môžeš fungovať. Dobre. No, a keď budeš v tom admins project, všimni si, keď dám práve tlačidlo myši, viem to zase upraviť, alebo keď tu dáš práve tlačidlo myši, už môžeš dať, že git, guide, here. Toto je grafické použiteľské rozhranie GUI, alebo keď dáš práve tlačidlo myši Git Bash here, tak máš konzolu s nastavenou cestou tu na. A čo je super, funguje celé kolečko myšky, Galma pravda pre sa točí, že tu na, keď chceš mať takúto slnečkárskú konzolu, tu na vo Windowsackej konzole nefunguje celé kolečko myšky, ani CTRL minus. Keď chceš mať takúto slnečkárskú konzolu ako ja, a chceš to mať väčšie, tak v ľavom hornom rohu je ikona konzoly, tak na ňu práve tlačí do myši, tak tu na v časti Properties si musíš poprvé v písme nastaviť väčšiu veľkosť písma, ja som dal 28 kone konzola, aby to bolo dobre vidieť, a rovnako odporúčam sa možno pohrať s veľkosťou okna, komu to nejako nevyhovuje, ale hlavne nastavil som si pozadie obrazovky na bielu a rovnako som si nastavil text obrazovky potom na fialovú, hej. Pretože tunak sme na tomto projektore, na tejto stene, tak keby som dal tmavé, lebo všetci obľúbujú tieto tmavé témy, čo je síce pekné, ale pre prax v podobe napríklad toho, že prezentuješ niekde alebo si na nejakom meetingu je nepoužiteľné. Takže dobre si potom svičnú tu a nejakú šablónu alebo nejaký ten tvoj štýl, ktorý používáš, ten motív na svetlý, nie dark. Dobre, takže to sa robí zase tu na tak, že zase v ľavom hornom rohu máš ikonu pre Git, veš, opäť dáš práve tlačidlo myši Options a ty si to upravíš podľa seba. Sú tu poprvé témy, vidíš None, že Apply, vidíš to, teraz toto není dobre vidieť. Takže bolo by potrebné si upraviť aj zvyšné veci. Takže máš tu, že Lux, je tu popredie, čo je farba písma, máš tu pozadie, máš tu, že ako chceš, aby vyzeral kurzor, je tu aj samotné tzv. Designer, čo tvorí webový prehľadač, že tam sa môžeš vybrať a namiešať. Tože sú texty, typ písma, veľkosť písma, víš, tu je kurier, mi zase pre zmenu u mňa. Takže keby som chcel, dám si tam zase konzulát, aby to bolo úplne rovnaké, aj 28 alebo 24 aspoň. Takže takto. No, vidíš, že je to hneď lepšie vidieť. Akurát tá farebná téma teraz vidíš, že tam není práve tá svetla na u mňa, keď sa pozeráme, není to dobre vidieť. Takže
Ale kto aj pozerá zo zoznamu, treba si to upraviť podľa seba, ale vy kľudne, keď neprezentujete, tak kľudne si vyskúšajte rôzne štýly, ktoré vám samozrejme vyhovujú. Takže je to vec kusu strašné, ale vysíte tuto práve tú Draculu HTML. Tento je celkom použiteľný pre ten svetlý. To bude celkom dobre vidieť. Takže odporúčam si vyskúšať rôzne štýly, komu čo vyhovuje. Takže bez problémov. Dobre. VGA. Windows 10. Dobre. Takže dúfam, že sa vám to podarilo. Mimochodom, tu opäť, keby som napísal Composer a dám si version, tak vidíš verziu. A v prípade, keby som napísal zase, že Symfony, tak vidíš, môžem fungovať aj v tomto bešovskom okne. Dobre. Takže, potom, keby som napísal LS, akože listing, tak takože Linux, Unixové príkazy, ktoré tu môžeš používať. Hey, LS, takože alternatíva directory dir, som písal pvd, personal working directory, kde sa teraz nachádzam, ano, documents, admins project. Takže môžete používať jak Windows konzolu, tak tu Unix, Linux, bešovskú konzolu, komu čo vyhovuje. Nie mi to jedno, hej, kto je Linuxák, alebo jablčkár, alebo je to úplne jedno, dve, tri. Keď ja môžem schizofrenik, tak môžu byť tiež, kľudne každý nech používa, čo chce. A keby som pred 10 rokmi ako Microsoft Trend povedal, že používa Linux, ktorým asi zabili, alebo ukrižovali, dneska jeden z najväčších podporovateľov Linuxu je paradoxne Microsoft. Takže len toľko k tomuto. Dobre. Takže poprosím vás, jak sme si rozbehali XAMPP, kľudne si rozbehajte teraz VAMP. Chcem, aby som videl, že vám to skutočne funguje. A pri tom VAMPe si skontrujte aj verziu PHP. To znamená, že keby ste napísali takto, že PHP, tak sa môžete tiež pozrieť, čo sa stane, keď napíšem PHP ako dávkový program. Čo sa niečo stane, alebo sa nestane nič. Samozrejme pomocou CTRL sa vieš kedykoľvek preušiť práve prebiehajúci program. Čiže podstatné, aby si mal rozbehaný webový server, Composer, Symfony, chcem, aby si takto isto rozbehali aj vám. Akorát dávajte potom pozor na typy portov, ktoré tam budete mať. Kľudne môžete použiť existujúce MySQL, v prípade existujúci Apache. A rovnako si prosím vás inštalujte aj Git app desktop, aby ste mohli pracovať s tou desktopovou i krásnou verziou. Takže úloha pre vás, rozbehnite to prosím vás to isté v XAMPPe. Dávajte prosím vás hlavne pozor na verziu z PHP, lebo niekedy sa stretávam s tým, že ľudia tam nainštalujú zlú verziu a potom to vyzerá asi nejako takto. Tu mám nejaký obrázček, že idú vyrábať nový projekt, no poprvé nevyrábajú to v System 32 a potom vidí, že nepodarilo sa to, lebo nemohol si nájsť hodný package bla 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 pre stabilnú verziu, pretože používajú verziu PHP 5.6.40. Aj keby si samozrejme potom zmenil ten folder, že to zmeníš do NetBeans Project, aj tak to nebude dobré, pretože vidíš, tu je ukážka toho, ako som používal napríklad VAMP, tak treba dávať pozor, akú verziu PHP používaš. Dobre. No a preto, aby sa vám s tým dobre pracovalo, tak si môžete používať tzv. Controller alebo checker od Symfony v The Requirements, ktorý práve slúži na to, aby si skontroloval, či ti všetko beží jak hodinky. Takže napíšeš, že Symfony, hop, nejak. Vždy, keď zabudneš na tie nejaké príkazy, tak stačí napísať Symfony. Hej, nič viac, nič menej. A všetky tie príkazy mimochodom nájdete potom aj priamo v dokumentácii a sú aj v tom čičite. Takže keby si prišiel priamo na stránku Symfony, tak tu na dokumentácii nájdeš, že Getting Started, začíname, je to, že Setup, alebo že proste ako to nainštaluješ, ako to rozbeháš, podotýkam, dávaj pozor na to, že akú verziu používaš. Ak tam niekde bude LTS,
LOTOSO, ne? Nie LOTOS, ale LOTOSO, to je long term support, alebo teda dlhodobá podpora. To znamená, že to bude na tých pár, 2-3 roky. Inak nejaké minoritné verzie vychádzajú každých cca 6 mesiacov. Tak si dávaj pozor, či máš LTS. No, a toto je ono. Víš, technické požiadavky. PHP 7.2.5. A potrebuješ mať moduly ako CType, IconV, JSON, Session, SimpleXML a TokenXML. Ak by tam tieto moduly samozrejme neboli, nebude to fungovať. Potrebuješ mať Composer, áno, pre správu PHP a inštaláciu PHP balíčkov. A toto je dôležité, už vidíš, že ako sa to čekuje. No myslíš check a requirement, super, na to vieš, že to vieš check, z toho to skopírovať. Takže, keď dáš check requirements, tak všimni, čo sa mi stalo. PHP does not seem available under C VAMP 64, bla bla bla. A treba si hlavne dávať pozor, všimni si, nereštartol som, stále mi to ukazuje, že to používa tento náš nešťastný VAMP 64. Takže treba dávať pozor, samozrejme, akú tú verziu webového servera používaš. Dobre. Bo on ti ukazuje, že no, to sa to nepoužíva. No. Len tak pre zaujímavosť ešte. Keby si išiel priamo na tento počítač, na C, kde sme inštalovali webový server, tak tu by si mal mať folder XAMPP a potom folder samozrejme VAMP. No a samozrejme, tu na máš ale jedna všetky dávkové programy pre spúšťanie, zapínanie, vidíš XAMPP, start, stop, samotný ovládací panel, ale nájdeš tu aj PHPčko, no, toto je ono, PHP exe, this is it. Takže, keby si samozrejme moc chcel, tak tu na si vieš pozrieť na tejto ceste samozrejme, že áno, že to PHPčko tam skutočne mám. Inak ak použiješ tabulátor, to sa používa na doplnenie príkazov, čiže keď to celé nechceš písať, že PH, vidíš to na PH, shift tabulátor druhým smerom. Dobre? Keby som dal len PHPXE, tak tu na to PHPčko samozrejme nájdeš, že je nainštalované. Takže treba sa potom pozor na to, že akú verziu používaš a skontrolovať si to system requirements. Dobre? Podobne ako to na túto obrázku. Dobre. Takže chcem, aby ste to porozbehávali. Budem chodiť medzi vami a skontrolujem, či sa vám to úspešne podarilo, aby sme si vyjasili vyrábať svoje prvé aplikácie. Takže do toho.